Film od feeder majstra sveta Deme Gábora. Haldorado novinky 2025. Video na goldcarb.sk. Srdečne vás vítame v našom filme, v ktorom predstavíme novinky Haldorado na rok 2025. Ponúkame vám stále pestrejší výber produktov, ktoré sú vhodnou alternatívou pre ulovenie čoraz viac druhov rýb. Milí diváci, vedeli ste, že prvé výrobky Haldorado boli uvedené na trh takmer pred 20 rokmi. Tieto výrobky boli určené výlučne pre všeobecný low-caprov a feederový low-caprov. A kde sme teraz, v roku 2025? Čoskoro vám to ukážeme. Najväčšiu časť nášho sortimentu stále tvoria nástrahy a návnady, vyvinuté pre všeobecný low-caprov a techniku method feeder. Sú medzi nimi dokonca aj výrobky vhodné na profesionálny súťažný rybolov. Už viac ako 10 rokov vyvíjame výrobky vhodné na selektívny lov kapitálnych kaprov, respektíve na biliesový low-caprov. Tieto výrobky sú z roka na rok kvalitnejšie a ich počet sa neustále zvyšuje. Pokračujme novou kaprárskou bombou roka 2025 produktovým radom Krillforce. Pre divákov, ktorí sledujú naše filmy, môže byť obal známy, ale názov bude asi novinkou. Nech sme akokoľvek skúsení, aj my môžeme z času na čas urobiť chybu. Napríklad tento výrobok sme v našom filme z jazera Tisa predstavili s označením Strategy. Nechceli sme sa zapliecť do nekonečného a možno zbytočného právneho sporu. A hoci by sme tento produktový rad uviedli na trh pod značkou Haldorado Strategy, neskôr sa zistilo, že polovica tohto slovného spojenia je chránená. Preto nechceme riskovať, že sa zapletieme do nezmyselného súdneho sporu. A tak sme pred uvedením výrobkov na trh zmenili názov celého produktového radu na Krillforce. Týmto výrobkom môžeme vďačiť za životný rybolov na divokej vode. Keď sme na jazere Tisa chytili počas jednej výpravy 5 kaprov s hmotnosťou nad 20 kg. Bol to fantastický zážitok. Množstvo kapitálnych rýb je dôkazom, že naša práca má zmysel. A množstvo vynaloženej energie sa vyplatí. Na vývoji tohto produktového radu sme totiž nepracovali len my traja, ale celý kaprársky tím Haldorado a venovali sme tomu 2 roky. Chcel by som zdôrazniť, že sa zmenil len názov výrobkov. Zloženie je to isté, na ktorom sme pracovali posledné 2 roky a úspešne sme ho používali na jazere Tisa. Ben, skonkretizujme trochu predstavenie produktov. Pozrime sa, čo obsahuje produktový rad. Pomôž mi v prezentácii, prosím. Produktový rad sme rozdelili na 3 rôzne príchute. Základom je produkt s veľmi vysokým obsahom rybej múčky a múčky z krillu. Jeho ochutenie sme v niektorých prípadoch trochu posilnili. Prvá skupina, ktorú vidíte pred Tomim, sa volá Krill Natural. Z názvu vyplýva, že ide o prírodnú, neochutenú verziu vyrobenú zo 100% prírodných zložiek. V strede vidíte skupinu Krill Indian Spice, ktorá má rovnaký základ ako Krill Natural. Ale ešte sme ju zefektívnili pridaním indickej zmesi korenín, tiež vyrobenej z prírodných zložiek. Mimochodom, táto návnada fungovala najlepšie na jazere Tisa. Koreniny sú veľmi zaujímavé. Mohli by sme si myslieť, že pôsobia len na ľudí, ale už sa viackrát dokázalo, že pôsobia aj na veľké kapry. A tiež je rozdiel v tom, či na ochutenie návnady použijeme napríklad indická zmes korenín, alebo hot spice, prípadne veľmi pikantnú, intenzívnu zmes celkom iného charakteru s pridanou chili paprikou. A dostali sme sa k tretiemu členovi produktového radu s názvom Krill Hot Spice. Je veľmi dôležité, že je rozdiel medzi koreninami a zmesmi korenín. Ako si už spomenul, táto verzia je najpálivejšia vďaka veľkému množstvu chili papričiek, ktoré táto návnada obsahuje. Má to veľmi priaznivý účinok pri love kapitálnych kaprov, pretože rušivé malé ryby a sumčeky udržiava ďalej od návnady. Všetky 3 príchute budú k dispozícii v 4 veľkostiach 16, 20, 24 a 30 mm. Dve menšie veľkosti 16 a 20 mm sú ideálne do studenej vody alebo pri love opatrných prefíkaných kaprov.
Veľké verzie 24 a 30 mm môžu byť vynikajúcou voľbou pre skutočný selektívny lov kapitálnych kaprov. Myslím si, že je tiež veľmi dôležité hovoriť o tom, že okrem toho, že tieto výrobky sú mimoriadne kvalitné, ich skutočná účinnosť sa prejaví pri použití správnej stratégie. Základom je v každom prípade verzia Natur Krill, ktorú používame na krmenie aj v nadenie. Primiešavame však aj 10% Krill Indian Spice a Krill Hot Spice. Ak teda použijeme ako základ 1 kg krvných bojlí, odporúčame pridať aj po jednej hrsti ochutených korenistých verzií. V nadenie však neskôr určite začnite s korenistými verziami. A prvých niekoľko záberov jasne ukáže, ktorá príchuť alebo korenie rybám v danom čase a v danej vode najviac chutí. Keď už hovoríme o vnadení, tento produktový rad samozrejme obsahuje aj vnadiace bojle. Ich názov je Hardhook Wafter, sú tvrdené a odľahčené. Na koncovom nadväzci vydržia vo vode minimálne 72 hodín a sú dostupné v rovnakých 4 veľkostiach. Ako základné bojle vhodné na krmenie aj na vnadenie. Menšie balenie obsahuje 16 a 20 mmV guľôčky, zatiaľ čo väčšie balenie obsahuje 24 a 30 mmV bojle. Keď sme sa snažili definovať základné piliere produktového radu Krill Force a určiť, ktoré produkty musí určite obsahovať. Počas diskusí s kaprárskymi kolegami Tamás celý čas trval na tom, že by tam mal byť aj PV a bug mix, ako aj doplňujúca tekutina alebo aróma. Tommy, prečo si na tom tak veľmi trval? Lov s PV a bugmi je v podstate veľmi rýchly, dynamický spôsob lovu. Je pravda, že v 9 prípadoch z 10 je to skôr o menších rybách. Ale je tu stále tá 10. možnosť a ty najlepšie vieš, aký efekt dokáže v danej situácii vygenerovať. Keď sme boli v Rakúsku na jazere IG Karp, spolu s tímovým kolegom Petrom Rokojom sme veru zistili, že zbytočne nahádzujeme tieto vynikajúce bojle v celosti. Kdekoľvek sme zakrmili, kdekoľvek sme ich nahádzali, nemali sme ani jeden záber. Neskôr nám predsa len priniesli úspech, ale v drvenej mletej verzii, ktoré tvoria náš PV a bug mix. A táto zmes nám priniesla úspech, na ktorý sme čakali. Nakoniec sme vďaka nej chytili všetky kapitálne kapry. Vrátane najväčšieho 35,72 kg krásavca. Na tvojom príklade je naozaj vidieť, že ste tu chytali ryby. Čerstvo nahodená bojla. Guľatý tvar jednoducho vyrušuje ryby. Na toto sú zvyknuté. Je zrejmé, že takéto krmenie vnímajú s väčším podozrením, ako keď zoberieš takýto PV a bug mix. Urobíš z neho pekný malý balíček a k tomu ponúkneš jedinú návnadu. S rozmočenými, mäkkými, rozdrvenými kúskami, ktoré sú plné prirodzenej potravy, sa podľa mňa dajú oveľa rýchlejšie oklamať kapitálne kapry. Dokazuje to aj tvoja ryba. Je to tak. Na 100% súhlasím s tým, čo hovoríš, takže niet pochýb o tom, že z výbavy dobre pripraveného kaprára na žiadnej vodnej ploche nesmie chýbať PV a bug mix. A prislúchajúca aróma PV a bug liquid. Myslím si, že o tom už nemožno pochybovať. Úspešnosť produktového radu Monster pretrváva už niekoľko rokov. V roku 2024 sme do sortimentu pridali nového člena s názvom Monster Hard Billie. V závislosti od teploty vody vydržia 24 alebo dokonca 48 hodín. Sú to dusené, stabilizované, dvojfarebné guľôčky s priemerom 24 mm vyrobené z dvoch rôznych zmesí. Takže jedna polovica môže byť slaná, druhá sladká alebo jedna môže obsahovať rybiu múčku, druhá sacharidy. Tieto bojle s nezvyčajnou konzistenciou vytvárajú veľmi zvláštnu chuťovú harmóniu. Rybári ich prijali veľmi dobre. Máme veľmi veľa pozitívnych ohlasov aj od lovcov kapitálnych kaprov. Zvláštnosťou pôvodnej návnady Monster Magnum je, že vnútorné tvrdé varené jadro je obklopené veľmi atraktívnym rozpustným vonkajším obalom. Vnútorné jadro má zvyčajne inú farbu ako vonkajšia vrstva. Tento chutný plášť vydrží v závislosti od teploty vody 2 až 12 hodín. Tieto návnady ponúkame vo veľkostiach 20 a 30 mm. Menšie verzie veľmi úspešne používajú aj feederoví rybári loviaci kapitálne ryby. K obľúbeným a účinným príchutiam pribudne od roku 2025 nová kombinácia tuniaka a lariev komára. Do produktového radu Monster patria aj Big Carp popupy, ale aj návnady veľkosti metód. Vo všetkých príchutiach ponúkame aj gel booster a pellet box. V minulom roku sme na trh uviedli produktový rad Max Motion Billie, ktorého základ tvoria naše rokmi osvedčené bojle.
Tieto sme vylepšili a uviedli na trh v nových moderných obaloch. Asi neprezradím veľké tajomstvo, ak poviem, že z rôznych biliesových sérií. V sortimente Eldorado sme z Max Motion predali zďaleka najviac. Boli medzi nimi dva trháky, ktoré s trochou nadsázky prevalcovali trh, prvým bol Champion Corn a druhým španielský orech, ktoré vyselektovali veľké kapry hlavne v prirodzených vodách, ale aj v bežných zväzových rybníkoch. V roku 2024 boli tieto bojle dostupné len v troch veľkostiach: 20, 24 a 30 mm. Po reakcii na dopyt rybárov však od roku 2025 budú všetky tieto bojle dostupné aj v 16 mm prevedení. Samozrejme, aj do tohto radu pribudne v roku 2025 nová príchuť Javor banán. Je to biela sacharidová guľa. Nie náhodou stojí vedľa mňa môj kamarát a tímový kolega Norbert Nunkovič, ktorí spolu s naším kolegom Patrikom Kováčom urobili asi najviac, aby sme z tejto gule nakoniec vyťažili maximum. Chytali sme s ňou ryby najmä na Veľkom Dunaji a niektorých ramenách Dunaja. Keď sme túto guľku prvýkrát vzali do ruky a chytali s ňou ryby, bola extrémne rýchla. Myslíš rýchle rozpúšťanie? Áno, veľmi rýchlo sa rozpúšťala. Ale aj tak sa s ňou chytilo veľa rýb. Chytili sme veľa rýb, ale nevydržala dlho vo vode. Nuž v tečúcej vode to nie je veľmi pozitívna vlastnosť. Ako dlho sme ju museli spevňovať, aby sme dosiahli najlepší výsledok? Boli sme toho názoru, že ak vydrží 24 hodín v tečúcej vode, tak na stojatej vode môže vydržať až 48 hodín. Ale nezabudni. Hovorili ste mi, že táto guľa je taká atraktívna a mimoriadne úspešná asi práve preto, lebo pri rozpúšťaní uvoľňuje biely mrak. Aj to zohralo svoju úlohu, ale nedokázali sme s ňou selektovať. Priplávali menšie ryby, ale tie sme nechceli chytať. Ako guľka tvrdla, rozpúšťanie sa spomaľovalo. Tak sa ťahali stále väčšie ryby. Áno, ku koncu sme na túto guľku ťahali aj kapry s váhou okolo 20 kg a viac. Pri akej teplote vody sa najviac osvedčila? Na jar v otepľujúcej sa vode mal Patrik brutálne 2 týždne, keď chytil množstvo kaprov nad 15 kg. Potom prišla povodeň. Tá zničila rybačku. Dunaj bol až pri dome, nebolo treba nikam chodiť. Je to tak. V lete, keď bola hladina vody zase optimálna, táto návnada vystrelila. Pamätám si, že ste mohli ísť na ktorýkoľvek úsek Dunaja a mohli ste loviť. Na ktoromkoľvek ramene vždy ste chytili úžasné ryby. Viackrát ste mi povedali, že bola zaujímavé, že ste nemuseli dlho čakať. Už počas prvej, druhej, maximálne tretej noci ste chytili najväčšiu rybu výpravy. Prečo je to podľa teba tak? Myslím si, že je to pre rýchlosť rozpúšťania, intenzívnu arómu a vôňu návnady. Tá hneď prilákala z okolia aj tie najväčšie ryby. Dokedy bola účinná v jesenných mesiacoch? Aká je podľa teba teplota vody, do ktorej sa ju oplatí používať? Je vhodná až do teploty vody 15-16 stupeň C. Takže v studenej vode na ňu už nechytíme ryby. Potom už nie je účinná. Vôbec som s ňou nebol úspešný. Tak je potom jasné, že sa ju oplatí používať hlavne v teplejších a letných mesiacoch. Presne tak. Táto nová príchuť je samozrejme prítomná vo všetkých produktových skupinách. Rád by som ich aj predstavil. V hornom riadku sú bojle vo veľkých vreckách s červenou etiketou. Sú to Long Life bojle. Znamená to, že sú to dusené, stabilizované bojle, ktoré vydržia vo vode 24-48 hodín v závislosti od teploty vody. Ako som už povedal, sú dostupné v 4 rôznych veľkostiach 16, 20, 24 mm a v tomto balení 30 mm. Verzia so zelenou etiketou je Premium Soluble, teda rozpustná bojla. Je k dispozícii len v jednej veľkosti 24 mm. Rozpúšťa sa pomaly, ale v závislosti od teploty vody to trvá 2-6 hodín. Aj pre rozpustné bojle Premium Soluble, aj pre Long Life bojle však platí, že sa môžu používať na krmenie aj na vnadenie. Takáto moderná a široká produktová paleta obsahuje, samozrejme, aj vnadiace bojle, z ktorých by som ako prvé vyzdvihol pop-up návnady s veľkým vstlakom. Ale existujú aj balance návnady so strednou vstlakovou silou. Pop-up návnady sú najúčinnejšie jednoznačne s technikou Ronnie Rig, alebo v snehuliakovej kombinácii s inými potápavými návnadami. Na druhej strane balance návnady prinášajú najlepší výsledok pri použití samostatne, v takých podmienkach, keď sa ryby nechcú ani dotknúť bežných potápavých alebo rozpustných bojlí a návnadu nasávajú veľmi slabo. V takýchto prípadoch je táto návnada najlepšou voľbou. Ak do takéhoto sortimentu návnad navrhujeme napríklad vnadiace bojle, tak sa snažíme tipovať, po ktorých môže byť najväčší dopyt, alebo ktorá príchuť môže byť najúčinnejšia a zároveň najlepšie predávaná. Je však zrejmé, že nech sme akokoľvek skúsení, veď už máme niečo za sebou, nedokážeme predvídať budúcnosť.
O čom sa však nedá polemizovať, sú fakty a konkrétne objemy predaja, ktoré môžeme realizovať na základe vašich nákupov. V minulom roku boli na trh uvedené 3 rôzne druhy vnadiacich bojlí. Doteraz som ešte nehovoril o verzii Max Motion Dippet, teda bojle v chutnom aromatickom dipe. V roku 2024 boli tieto bojle zo všetkých vnadiacich bojlí Max Motion ďaleko najobľúbenejšie a najpredávanejšie. Keď sa nad tým zamyslíme, údaje o predaji majú zmysel, veď ide o najintenzívnejšiu návnadu. Ak ju na hociakej vode bez akéhokoľvek zarmenia ponúkneme rybám, a ak sú v okolí nejaké veľké hladné kapry, je veľmi pravdepodobné, že jedného z nich chytíme. Ponuka vnadiacich bojlí však ešte nie je konečná. Od roku 2025 by sa mohla rozšíriť o verziu Hard Hook, ktorá zohľadňuje požiadavky zákazníkov a snaží sa im maximálne vyhovieť. Bolo to potrebné preto, lebo ako už Norby povedal, občas sa tieto dusené, stabilizované bojle príliš rýchlo rozpúšťajú. Žiadny problém. Treba mať aj také vnadiace bojle, ktoré vydržia vo vode aspoň 72 hodín. Odolajú útokom drobných rýb a počkajú na veľké ryby, ktoré priplávajú neskôr, ale zároveň sú stále ľahké. Bojle Hard Hook maximálne spĺňajú všetky tieto požiadavky. Samozrejme, aj tieto sú k dispozícii v 4 veľkostiach. Menšia krabička obsahuje menšie 16 a 20 mmVE verzie. Zatiaľ čo väčšia krabička obsahuje veľké 24 a 30 mmVE bojle. To je definícia dokonalého waftera však. Má rovnakú hmotnosť ako voda a ostane v nej stáť na mieste. Som si takmer istý, že keď sa niekto vyberie na lov kaprov, 99% rybárov chce uloviť najväčšieho kapra v rybníku. Nie je však jedno, koľko času tomu môže venovať a aké sú reálne šance, že sa mu to podarí. Samozrejme, čím viac sme pri vode, tým väčšia je šanca a pravdepodobnosť, že skutočne chytíme najväčšiu rybu jazera. Ak sa však zamyslíme reálne, myslím si, že len maximálne 10% rybárov môže stráviť pri vode niekoľko dní alebo týždňov. To znamená, že 90% rybárov preferuje rapídnu rybačku. Idú na ryby po práci na niekoľko hodín alebo dokonca len na noc. Ale aj oni chcú chytiť veľké kapry a čo najrýchlejšie. Už som spomínal, že nie je náhoda, že sa najviac kupovali dipované bojle. Používali ich pravdepodobne rybári, ktorí mali málo času. Lovci kapitálnych rýb, ktorí sa tešia len vtedy, keď im signalizátor zapípa pri zábere. 20-kilového kapra určite nikdy nenasadia takúto dipovanú návnadu. My však chceme uspokojiť požiadavky všetkých rybárov a všetkých kaprárov. A preto bude naša ponuka od roku 2025 rozšírená o 2 nové produkty. A v tomto produktovom rade Max Motion budú 3 prísady, ktoré vám pomôžu veľmi rýchlo dosiahnuť záber. Prvým takýmto produktom je kaprárska pasta, ktorým možno obaliť olovo alebo rôzne kombinácie návnad. Samozrejme, bude sa maximálne hodiť k už existujúcim 7 príchutiam našich bojlí a bude k dispozícii v rovnakých príchutiach a arómach. Moderný lov kaprov si dnes už nevieme predstaviť bez používania PVA vreciek. Ich popularita pomaly konkuruje technike Method Feeder. Môžeme to merať tisíckami predaných kusov PVA bagolova. Ak je po ňom taký dopyt, tak niet pochýb, že PVA bag mixy majú miesto v tomto produktovom rade. Sú k dispozícii v rovnakých príchutiach a arómach ako naše obľúbené bojle. Ak sa však pozrieme na tieto produkty, je dobre vidieť, že nejde len o pestrofarebné a chutné mikropelety, ale aj o rôzne mleté veci a rozdrvené bojle, ktoré v spojení so správnou návnadou môžu veľmi rýchlo priniesť očakávaný výsledok. A v neposlednom rade, ak chceme urobiť všetko pre rýchly lov kaprov, mali by sme pridať arómu. Aj tieto nájdete v našej ponuke. Ide o veľké balenia tekutých aróm carb syrup, ktorých príchute sú v dokonalej harmónii s príchuťami našich bojlí. Sú skvelé na dodatočné ochutenie partiklu a bojlí. Ak chceme pridať extra arómu našim PVA bag mixom, na to odporúčam tekutiny PVA bag liquid. Sortiment návnad na veľké kapry uzatvára naozaj efektná, veľmi dobre vyzerajúca a veľmi účinná skupina návnad s názvom Ronnie Rig Pop-up. Metóda Ronnie Rig je v súčasnosti veľmi populárna a obľúbená, pretože je veľmi účinná. Táto plávajúca návnada má mimoriadny vztlak a bude dostupná v príchutiach a arómach, ktoré v našej ponuke nie sú bežné. Je dôležité poznamenať, že ide o vizuálne veľmi výrazné dvojfarebné návnady.
ktoré sú k dispozícii vo veľkostiach 10, 12 a 14 mm. Veríme, že bude jednou z najobľúbenejších návnad v roku 2025. Aj preto sme ju zapracovali do nášho loga. Veľa ľudí si myslí, že tieto módne návnady fungujú spravidla len v umelých jazerách, kde je kaprom v podstate úplne jedno, čo im nahodíme, aj tak to zjedia. To teda nie. Túto návnadu však ryby nezjedia len na umelých rybníkoch, ale všade. Vyskúšali sme ju aj v mnohých divokých vodách. Jednou z mojich najpamätnejších výprav, na ktorú si spomeniem ako prvú, bola v zátoke Dunaujváros, kde sme natáčali film. Pomocou týchto návnad sme tam chytili veľmi krásne nedotknuté torpéda, obrovské kapitálne amury. Vtedy sme ich však nepoužívali samostatne, ale v kombinácii s tigrými orechmi. Amury to milovali. Ďalšia pamätná výprava, kde boli tieto návnady mimoriadne účinné, len tam sa osvedčila najmenšia veľkosť 10 mm. Zatiaľ čo na Dunaji najväčšia 14 mm verzia. Takže s najmenšou veľkosťou som vo Švédsku chytil giga pleskáče a veľmi pekné švédske kapry. A nesmieme zabudnúť na toho obrovského lisca s hmotnosťou 35,72 kg, ktorého som chytil na rakúskom Banskom jazere na návnadu Sweet Sin veľkosti 14 mm. Bola to brutálna rybačka. Ešte stále mi z toho behá mráz po chrbte. Bola to veľmi ťažká rybačka, ale dôležitý je konečný výsledok a ten lisec zabral veru na túto návnadu. K tejto skvelej pop-up návnade ponúkame hotové montáže Ronnie Rig. Vo veľkosti 2, 4 a 6, aby nasadenie návnady tiež nebol problém. Asi ste si už zvykli na to, že feederové doplnky drobnosti a rôzne krmítka z ponuky Haldorado sa z roka na rok obnovujú a ponúkajú takú alternatívu, s ktorou sa metodika rybolovu stáva ešte jednoduchšou. Nechceme však zaostávať ani v oblasti lovu kapitálnych kaprov, preto sa snažíme rozšíriť náš existujúci sortiment o čo najviac zaujímavých a hodnotných drobných výrobkov a doplnkov. Popri drobných predmetoch však teraz dokážeme ponúknuť kompletné riešenie nielen pre feederovú techniku, čo znamená, že vieme zabezpečiť prúty, navijaky, kmeňové vlasce a všetko ostatné v správnej kvalite. Ale platí to aj pre lov kaprov. S hrdosťou vám predstavujem naše 3 kaprárske prúty, ktoré sme vyvinuli pre lov veľkých kaprov. Prislúchajúce navijaky, cievky s potrebnou kapacitou, elektrické signalizátory záberu a swingre. Na vrchole nášho predajného rebríčka je už roky krmivo Champion Corn. Veľmi čisté krmivo vyrobené z prírodných derivátov kukurice. Jednou z jej výnimočných vlastností je, že vďaka špeciálnej výrobnej technológii každé zrnko klesá na dno už aj v suchom stave. Je to krmivo na všeobecný lov kaprov. Nie je náhoda, že je na vrchole nášho predajného rebríčka. Ani tieto poháre tu nie sú náhodou. Toto krmivo totiž dokonale obstojí aj v súťažných podmienkach. Od roku 2025 bude mať toto dvoch hodných spoločníkov. Prvý sa volá Black a druhý Extra Pellet. Black sa používa najmä na lov v studených, chladných a čistých vodách. Keď peletami obohatený Champion Corn dokáže oveľa lepšie udržať ryby na mieste ako prírodná verzia. A pôvodný Champion Corn nájdete v našej ponuke už s označením Original. Už som viackrát chytal ryby v Spojených štátoch amerických, na veľkých riekach, nádržiach, jazerách. A väčšinou som sa zameral na kapry alebo na buffalo carp. Keď sa tak zamyslím, jedna vec bola spoločná takmer na každej výprave. Bol to jeden produkt, respektíve prísada, ktorú v Amerike takmer vždy používali moji hostitelia alebo aj ja sám. Boli to ovsené vločky. Nikdy by mi nenapadlo ponúknuť rybám zložku mojich obľúbených myslí. Ale funguje to veľmi, veľmi účinne. Keď som bol naposledy v USA svojho najväčšieho buffalo carp. S hmotnosťou vyše 28 kg som chytil s krmivom obohateným ovsenými vločkami.
Vtedy som sa definitívne rozhodol, že to vyskúšam to aj doma. Takto pripravené, veľmi výdatné a účinné krmivo sme zaradili do série Big River a dostalo názov USA Carp. Toto krmivo obohatené o ovsené vločky tvorí veľmi lepkavú hotovú zmes, ktorá je výborná aj na riečny rybolov a nie náhodou bola zaradená do série Big River. Rovnako úspešne sa však môže používať aj na rybníkoch, kde sa krmivo musí natlačiť napríklad na olovo alebo do krmítka. Zo série 4 krmív je táto verzia jednoznačne najvýdatnejšia a obsahuje najviac veľkých kúskov. Pomaly sa uvoľňujúce veľké zrná dlho udržia ryby na lovnom mieste. A toto celé sme navyše doplnili veľmi príjemnou smotanovo-orechovou arómou, ktorá sa dokonale hodí k tejto zmesi. Medzi našimi letnými nástrahami je už mnoho rokov produktový rad Fermentix, ktorý je jednoznačným favoritom teplých vôd. Jeho popularita má dva veľmi jednoduché dôvody. Po prvé sú veľmi účinné pri love kaprov a amurov a po druhé ich používanie je mimoriadne jednoduché. Najskôr si predstavme krmivá Fermentix a krabičky Fermentix Method Box, ku ktorým v roku 2025 pribudne nová príchuť mletá paprika. Ako ste si už pri týchto krmivách mohli zvyknúť, ide o kompletné, vopred namiešané krmivo, ktoré sa po otvorení jednoducho pretlačí cez stredne veľké sito. A hneď sa môže plniť do krmítka a nahadzovať. Ak sa naň pozrieme bližšie, najskôr zaujme jeho intenzívna červená farba a to, čo teraz cítim len ja. Ale dúfam, že budete aj vy, je markantná, silná papriková vôňa. Obsahuje veľké množstvo fermentovanej kukurice, pšenice a repky. Ako som už spomínal, rovnakú arómu ponúkame aj v sérii Fermentix Method Box. Táto papriková škatuľka obsahuje aj túto intenzívnu paprikovo-červenú základnú zmes, ktorá tiež obsahuje veľké množstvo mikropeliet, ako aj nevyhnutnú fermentovanú tekutinu a zmes mikrosrn. V predstavení fermentovaných nástrah pokračujeme fermentovanými kukuričnými klíčkami, ktoré budú v roku 2025 úplne novým produktovým radom v našom sortimente. Najcennejšou časťou kukurice je jednoznačne samotný kukuričný klíčok, ktorý ponúkame v rôznych príchutiach a farbách. Táto prírodná verzia na lov veľkých kaprov má príjemnú trpkú ovocnú arómu a červenú farbu. A verzia na lov amurov je ochutená cesnakom a zeleným korením a má zelenú farbu. Nakoniec je tu drvená fermentovaná kukurica a tigrí orech, na ktorých si radi pochutnajú veľké kapry aj amury. Sme si istí, že pop-up návnady Ronírik by radi vyskúšali aj tí, ktorí preferujú metód montáže a montáže s krmítkom pellet feeder. Ale aj 10 mm verzia má taký veľký vztlak, že buď ju treba zaťažiť. Alebo treba použiť taký veľký háčik, aký sa pri jemnom rybolove spravidla nepoužíva. Preto sme vytvorili produktový rad 4 body wafter s rovnakými príchuťami. Je to wafter, takže je mierne plávajúca návnada a jej názov 4 body nie je náhoda. V jednom kelímku totiž nájdete návnady 4 rôznych tvarov a 4 rôznych veľkostí. Každá návnada je dvojfarebná a má veľmi príjemnú, intenzívnu arómu, vďaka čomu je veľmi atraktívna. Výhodou 4 rôznych tvarov a veľkostí návnady v jednej škatuľke je, že sa môžeme ľahko prispôsobiť konkrétnej situácii alebo apetítu rýb. Okrem toho, že sa vieme prispôsobiť, môžeme voľne zmeniť aj spôsob ponúknutia návnady. Niektoré z týchto tvarov totiž vyzerajú dobre na hrote, iné sa dajú navliecť na šnúru. A zase iné umožňujú použitie krúžkov na návnadu. 4 príchute sú Tropical Fruit, Hot Lava, Sweet Sin a Sea Monster. Návnady Tornado sú už roky na vrchole predajných rebríčkov, a to vďaka ich veľmi širokej použiteľnosti. Sú dostupné vo verziách Maxi, Pop-up, Wafter a Method. Naši zákazníci nás však často oslovili s tým, že by chceli také verzie, ktoré sú ešte atraktívnejšie a uvoľňujú arómy a farbivo ešte intenzívnejšie. A to s takými príchuťami, ktoré sa už osvedčili. Od roku 2025 sa teda táto séria rozšíri o varianty Smoke s príchuťou Champion Corn a Red Devil. Návnady Champion Corn sú žlté, uvoľňujú veľmi príjemnú chuť sladkej kukurice a fluozelenú farbu. Verzie Red Devil majú červeno-hnedú farbu a uvoľňujú červenkastú farbu a korenistú pikantnú chuť.
Rovnako ako zvyšok série, aj tieto sú k dispozícii vo forme mikropeliet, krmiva, gélu a spreja. Všetky ponúkané verzie sú smoke, čo znamená, že vytvárajú extra silný mrak. Majstrovstvá sveta Method Freestyle 2024 v Plovdive vyhral rumunský národný tím, rovnako ako v roku 2023. A maďarský tím získal striebornú medailu. Už na týchto majstrovstvách sveta sme si všímali techniku vnadenia rumunských pretekárov, ktorú môžeme v Rumunsku pozorovať už dlhší čas. S pomocou nášho rumunského tímového kolegu Gézu Bolgára sa nám podarilo túto techniku vnadenia adoptovať. A v rámci produktového radu 4 Season Method sme vytvorili takú sériu návnad, ktorá umožňuje používanie tejto techniky. Každý člen produktového radu 4 Season Method pellet je určený pre techniku Method. Teda pellet mix, ground bite, vopred navlhčená zmes peliet, návnady a arómy. V roku 2025 pribudnú do našej ponuky návnady Competition Wafter, ktoré budú k dispozícii v rovnakých príchutiach a farbách ako existujúce nástrahy Method Pellet Wafter. Tieto 5 mmVE nástrahy so zvláštnym tvarom a ich používanie sme predstavili v 41. časti série Škola Method s Gézom Bolgárom, vedúcim nášho rumunského Method tímu, ktorého poznajú po celej strednej Európe. Spolupráca s členmi našich zahraničných tímov pri vývoji produktov nie je žiadnou novinkou. Najlepším príkladom je produktový rad 4 z Method Pellet, ktorý sme vyvinuli spolu s našimi kolegami, ktorí žijú, chytajú ryby a súťažia vo viacerých európskych krajinách. Tieto výrobky sa dajú použiť na bežný rybolov, ale aj v náročných súťažných podmienkach. Čím sa líšia návnady v tomto kelímku od návnad v tomto druhom kelímku? Dozviete sa to z tohto filmu. Okrem toho vám Géza a ja prezradíme. Prečo bola táto návnada vyvinutá, čo bolo dôvodom, že sme na nej začali pracovať? Prečo bola táto návnada vyvinutá, čo bolo dôvodom, že sme na nej začali pracovať? Nadväzec je uviazaný, všetko je pekné a dobré, akurát nadväzec sa nedá použiť. Pokiaľ nemáme po ruke takýto nástroj, pomocou ktorého vieme návnadu vložiť krúžku. Ako sme si všimli v akváriu, tento silikónový alebo latexový krúžok je oveľa ľahší ako hrot na návnadu. Hrubý hrot takmer udrží návnadu na dne, s jemným hrotom sa wafter trochu nadvihne. Ale wafter s týmto latexovým krúžkom drží na dne len háčik. Prečo odporúčame tento vnadenia? Keď sa ryby krmia veľmi citlivo, oveľa ľahšie nasajú túto návnadu. Spolu s aj háčikom. Aby si túto mimoriadne účinnú novú techniku vnadenia mohol osvojiť každý. Rozšírili sme náš produktový rad Speci Method Rig. Speci Method Rigy sú hotové koncové nadväzce s hrotom na návnady. Ponuku týchto nadväzcov sme teraz rozšírili a dve nové verzie, ktoré nie sú vybavené hrotom na návnadu, ale takýmto silikónovým krúžkom. Vďaka nim je používanie týchto nových návnad veľmi jednoduché. Pokračujem na fídrovej línii a s radosťou vám predstavujem sériu fídrových vlascov Haldorado Max, ktorá sa úplne obnovila a ponúka riešenie prakticky pre každú situáciu. Každý člen kolekcie monofilov je prispôsobený požiadavkám moderných cieľavedomých fídrových rybárov. Naťahujú sa len v malej miere a sú vyrobené najmodernejšou výrobnou technológiou, na konci ktorej dostaneme rýchlo potápavé, odolné vlasce s vysokou pevnosťou. Pokiaľ ide o farby vlascov, aj tu sa snažíme držať krok
Takže v repertoári máme čiernu, číru, červenú, modrú a fialovú farbu. Každý si ich teda môže zladiť so svojím náčiním, aby boli ešte viac zladené. Pokrok sme zaznamenali nielen v oblasti kmeňových vlascov, ale od roku 2025 vám budú k dispozícii aj naše mimoriadne populárne spletané šnúry pod novým menom, s novým dizajnom a v ešte vyššej kvalite. Doterajšia séria spletaných nadväzcových šnúr Haldorado Brax Pro sa bude predávať pod názvom Max Brax. Ponúkame alternatívy od 0,4 mm do 0,20 mm. Nájdete tu teda v podstate všetko od jemných spletaných fídrových šnúr až po hrubšie kaprárske nadväzcové šnúry s vyššou pevnosťou. Naša populárna spletaná šoková šnúra Brax Long Cast bude odteraz k dispozícii pod názvom Max Brax Long Cast s vynoveným dizajnom a v ešte vyššej kvalite. Neustále rozširujeme aj ponuku metód krmítok. Tieto Quick Change krmítka sme už predstavili v samostatnom filme v roku 2024. Je však zrejmé, že sa aj ponuka Dart krmítok rozširuje o takú verziu, ktorá na rozdiel od svojho predchodcu nie je vyrobená z čierneho, ale z priehľadného materiálu, ktorý umožňuje lov aj v plytkých, ale priehľadných jazerách. Okrem toho má táto verzia mimoriadne malé rozmery, ktoré umožňujú veľmi jemný rybolov. Táto nová séria krmítok dostala názov Dart Pro Aqua. K dispozícii sú 3 rôzne veľkosti s liter a XL. Rovnako ako Dart Pro, aj Dart Pro Aqua si môžete zakúpiť samostatne alebo ako sadu, ktorá obsahuje 2 krmítka rovnakej veľkosti a príslušnú plničku. Keď už hovoríme o plničke, rád by som vám ukázal skutočnú kuriozitu s názvom Aroma Master. Je to plnička, ktorá uľahčuje používanie aróm. Zvláštnosťou tohto nástroje je, že má na spodku malý hrbolček, ktorý pri plnení vytvorí v krmive malý jamku. Ukážem vám, ako to vyzerá. Takže najprv treba takto naplniť krmítko. Tu je malá jamka, do ktorej sa dá zatlačiť gélová aróma, aby pri náraze nezmizla z povrchu krmítka. Teraz vložíme návnadu a pomocou hladkej plničky ešte raz naplníme krmítko s menším množstvom krmiva. Takto sa aróma dostane nielen medzi 2 vrstvy krmiva, ale aj do tej malej jamky, z ktorej sa pri náraze nevyplaví a tak sa neuvoľní z povrchu krmítka. Uvoľní sa až po dopadnutí na dno, keď sa vrchná vrstva rozpustí a nachádza sa hneď vedľa návnady. Jednou z najúčinnejších prírodných návnad selektívneho lovu kaprov a amurov je tigrí orech, ktorý ponúkame vo verzii na zakrmovanie aj na vnadenie. Druhá kategória sa u nás volá Turbo Tiger. Je to tigrí orech na vnadenie namočený v lahodnej aróme. Tieto poháriky obsahujú zmes normálnych hnedých tigrých orechov a čiernych XL tigrých orechov. V roku 2025 pribudnú do tohto radu návnad 2 nové verzie. Prvou je pikantná broskyňa a druhou Red Devil. Tieto tvrdé nástrahy sú mimoriadne odolné, dobre odolávajú ďobkaniu malých rýb, dokonca aj sumčekov. Môžu sa používať samostatne, ale najúčinnejšie sú, keď ich ponúkneme v kombinácii s pop-up návnadou s veľkým vztlakom. Ako bolo práve spomenuté, v mnohých situáciách je dôležité, aby sme mali odolné návnady, ktoré skutočne odolajú ďobkaniu rôznych malých rýb a útokom sumčekov. Najlepšou alternatívou sú rôzne plávajúce gumené nástrahy. Haldorado ponúka veľmi široký a rozsiahly sortiment týchto nástrah. Už mnoho rokov sa tešia neutíchajúcej popularite. A preto sa aj my neustále venujeme rozširovaniu našej ponuky.
Pozrime sa teda, ako to vyzerá v súčasnosti. Základnou návnadou je Spéci Corn, dostupná v 6 príchutiach. V aromatickej šťave sú imitácie kukurice normálnej veľkosti v jednotnej žltej farbe. Ďalej tu máme Blendix Corn, ktorá tiež obsahuje kukuričné zrná normálnej veľkosti, ale v špeciálnych žiarivých farbách, tiež v 6 rôznych, ale zmiešaných príchutiach. Ďalšou v poradí je Duplex Corn. Pri týchto nástrahách sme spojili dve kukuričné zrná normálnej veľkosti, tiež v 2 rôznych farbách a kombináciách príchutí. V minulom roku debutovala Haldorado Spéci Corn Pop-Up Sweet Corn, ktorá je výrazne mäkšia ako ostatné nástrahy, má jemnejšiu štruktúru a väčší vztlak. Je k dispozícii v 2 veľkostiach 8 a 10 mm. Ďalej je tu kukurica Spéci Corn Mega. Tieto sú 2,5-krát väčšie ako bežné kukuričné zrná. Sú oveľa väčšie. V každej nádobe sú k dispozícii 2 farby a ponúkame ich v 6 príchutiach. Ešte väčší je Spéci Tiger, ktorý obsahuje plávajúce gumené návnady v tvare tigrieho orecha, v 2 farbách a 6 príchutiach. Favoritom pre vyznávačov jemného rybolovu je Spéci Maggot, ktorý obsahuje gumené košťáky v rôznych farbách a lahodných príchutiach. A nakoniec tu máme Spéci Bloodworm, ktorý je k dispozícii v 2 veľkostiach midi a maxi. Sú to v podstate imitácie celých lariev komárov. V neposlednom rade máme sériu gumených návnad Spéci Corn Mix Limited Edition, ktorú neustále obnovujeme. Zvláštnosťou tejto súpravy je, že ju každý rok obnovujeme a rozširujeme. O takú príchuť, o ktorú mali naši zákazníci najväčší záujem. Táto nová príchuť vždy nahradí tú, ktorá bola najmenej vyhľadávaná. Ďalšou zvláštnosťou tejto série návnad je, že obsahuje kukuričné zrná normálnej aj mega veľkosti v rôznych chuťových alternatívach. Nie je náhoda, že mám v ruke práve kiwi. Táto príchuť tento rok skončí a nahradí ju jedna z najobľúbenejších príchutí v našom sortimente, Red Devil. Ako som už spomínal, v tomto type nájdete citrónovo-žlté a červené kukuričné zrná v bežnej aj mega veľkosti. Produkty, články a videá nájdete na goldcarb.sk. Ďalej sa nezabudnite prihlásiť sa na odber videa na náš YouTube kanál. Prihlásiť k odberu newslettera na našom webe goldcarb.sk. Sledovať nás na našom Instagrame, kde nás sleduje už viac ako 31 000 ľudí. Na našej facebookovej stránke Haldorado Shop a Gold Carb. A na našom úplne novom kanáli TikTok.